V tomto videu by som chcela porozprávať, prečo je pre mňa také dôležité, aby sa o sebarozvoji dozvedelo čo najviac ľudí a aby čo najviac ľudí sa rozhodlo tomu sebapoznaniu venovať pozornosť a rozhodlo sa pracovať na sebe, na svojich pocitoch, na svojich emóciách a na svojich zlozvykoch, neduhoch, podvedomých vzorcoch a aby sa čo najviac ľudí začalo zobúdzať. Ja už sa sebarozvoju venujem nejakú tú dobu a musím povedať, že mne sa život zmenil od základu. Mne sa upravili vzťahy, odišli mi zo života ľudia, ktorí ma v podstate psychicky ničili. Začalo sa mi meniť okolie, proste úplne cítim sa, ako keby som išla do životnej zmeny. A začala som inak vnímať svet. Začala som vnímať svet taký, aký som ho poznala vždy predtým, aký som ho poznala už od detstva, ako som videla svet ja. A to bol pre mňa zo začiatku veľký šok. Veľmi som sa toho zlákla, lebo začali zo mňa ísť pocity, ktoré som už dlho nepoužila, ktoré som už dlho nemala, ktoré jednoducho urobili takéto wow. A ja som zrazu mala návaly pocitov eufórie, pocitov šťastia, pocitov nekonečnej lásky. Ale samozrejme, keď príde niečo nové, tak telo a mysel reaguje a reagujú ako keby bojovným postojom tým pádom a chcú vás presvedčiť o tom, že to bol len taký sen alebo to bola len nejaká ilúzia. A vy tomu samozrejme uveríte, lebo ste to tak naučení, máte to tak naprogramované od malička. Čiže v podstate ako keby zase na to zanevriete, alebo zabudnete, alebo necháte to tak. A žijete si zase ten svoj život dookola. Raz mám peniaze, raz nemám. Raz mám dobrý vzťah s mamou, raz nemám dobrý vzťah s mamou. Raz mám so susedom vynikajúci vzťah, potom si zase niečo povadíme. No proste žijete si, ja idem do práce, nechce sa mi, ja neviem čo. Proste žijete si ten svoj život stále dookola. A potom zase prídu tie momenty tej eufórie, keď sa vám niečo podarí, keď niečo dosiahnete, po čom túžite. A zase to potom zase zmizne. A takto to ide dookola celý život. Hej, máme tie stavy hore, dole, podľa cyklov. No lenže sebarozvoj je práve o tom naučiť sa a spomenúť si, kto vlastne sme a na čo sme sem prišli a čo sme si sem prišli zažiť. O tom je sebarozvoj. Preto je veľmi dôležité, aby každý človek začal spoznávať sám seba, či už vedeckým štýlom alebo proste tou spirituálnou stránkou. Každý máme to svoje, ale je dôležité, aby každý začal spoznávať sám seba, aby začal spoznávať svoje myslenie, svoje cítenie, aby začal vyjadrovať to, čo cíti, čo naozaj v ňom už vrie roky, rokúca, on to potrebuje proste dať zo seba von. A to je tá úprimnosť. Ten sebarozvoj učí aj úprimnosti. Ten sebarozvoj vás jednoducho dostane do stavu totálneho pokoja, keď si poviete, dobre, teraz je to tu. Potešíte sa normálne, že je to pre vás nová výzva a jednoducho spravíte to excelente, bravúrne, bez chyby, hej, v podstate. A ono je to potom také úžasné, lebo keď začnete mať radi seba, začnete si veriť a začnete naozaj cítiť, čo vo vás je, tak vtedy začne byť ten svet ešte len úžasný. A toto vás ten sebarozvoj v podstate učí. Ono, ako už všetci dobre viete, myslou si ovplyvňujeme svoju realitu. Ono je to všetko krásne, úžasné, ale keď sa pozrieme na dejiny ľudstva,
ktoré začali už pár tisíc rokov predtým, než je prvá písomná zmienka, tak zistíme, že v podstate my už naše mysle na vytvorenie ilúzie nejakého človeka alebo ľudí, ktorí majú nejaký ten svoj sen a není práve najkrajší, tak oni už v podstate začali využívať túto našu schopnosť tisíce rokov dozadu. Keď sa pozrieme na skutočné dejiny ľudstva, tak zistíme, že všetko začalo v dávnych časoch, keď sa ponoril kontinent Atlantida. Veľa ľudí popiera existovanie Atlantidy, ale ja vám poviem, že tá Atlantida existovala. A tá Atlantida bola v podstate, nejako ju ospevujú, že to bola krajina vyspelých možností a všetkého. Áno, to bola, to je pravda. Ale v Atlantide vznikol tento tzv. Projekt manipulácie ľudstva na jednu svetovú vládu. Veľa z vás o tom určite ešte nepočulo. Ak ste o tom ešte nepočuli, tak si pozrite Pat Kabali. Je to z portálu otevrisvojmysel.cz. A tam nájdete odpovede. Nejdem to tu narozoberať, lebo to by sme mali zase na dlho, ale ten film vám ukáže v podstate dejiny v skratke. Není tam Atlantida, preto vám o nej hovorím, ale ten zvyšok už si môžete pozrieť v tom filme. Je len na vás, aký si na to utvoríte názor. Ja nikomu ho nevnucujem. Ja si jednoducho myslím o tom svoje a hlavné je od toho sa odosobniť a vidieť to tak, že je to naša skúsenosť, je to naša skúška, ktorú my musíme ako ľudia zvládnuť a ktorú my zvládneme v podstate s ľahkosťou. Pretože máme návod. Návod už máme dlho. Čiže není to ani moc zložité. Takže keď sa vrátim k tej Atlantide, žili tam ľudia, ktorí mali ako keby vyspelú techniku, ktorá ich posúvala na nejakých bohov, mudrcov a neviem čo všetko, keby sme sa o tom tak skrátke bavili. A jednoducho oni túto ideológiu božstva po páde Atlantidy zaviedli do celého sveta. Urobili to tak, že sa vymyslel spisovateľ Homer, ktorý písal o tom, ako sa oslobodiť, ako sa to dá cez bohov, cez vojny. A jednoducho toto bolo prvé, čo začalo byť sugerované ľuďom do mysli. Ľudia v tej dobe nevedeli písať ani čítať. A keď sa objavil takýto nejaký dokument, bolo to pre nich nové, bolo to pre nich wow. Musel to napísať nejaký vzdelaný človek, keď dokáže takéto niečo. A proste takto sa to rozširovalo z krajiny na krajinu, z náboženstva na náboženstvo. A v podstate v každej tej náboženskej knižke nájdete zmienku o Satanovi. Je na to dobrý film, ktorý práve teraz akurát idem nadabovať do slovenčiny. A keď ho dám, ako keby keď ho zverejním, tak určite bude link aj na platforme a určite bude link aj na facebookovej stránke a vo facebookovej skupine. Čiže tam by som chcela, aby si ten film pozrelo veľa z vás, aby ste si
skutočne pozreli aj tú opačnú stranu mince a vytvorili si z toho svoj vlastný názor. Pozerajte sa na ten film, prosím, potom objektívne, pretože potrebujete si utvoriť svoj vlastný celostný názor a ja ten film beriem ako ukážku toho, čom je naša sila, čoho sme my schopní, ukážku toho, čo sme dokázali za tie roky silou myslenia vytvoriť. A myslím si, že keď to ide aj tým negatívnym smerom, určite to dokážeme aj tým pozitívnym smerom. Čiže o toto mi ide, aby sebarozvoj začalo spoznávať čo najviac ľudí, pretože iba tým, že začnú spoznávať seba, začnú sa milovať a začnú milovať všetkých naokolo a začnú sa pozerať na svoje neresti, na svoje bolesti, ako na niečo, čo ich posúva vpred a čo im pomáha prekonať možno ešte niečo ťažšie, tak pre tých je sebarozvoj úžasný, pretože všetko vás naučí. Naučí vás toto všetko, naučí vás znova cítiť, naučí vás znova vytvárať v mysli tie úžasné, tie nádherné veci, ktoré proste sa stanú vašou realitou. Najdôležitejšie je naučiť sa s tým pracovať a hlavne tomu veriť. A ako dokážete veriť tomu, že médiá sú dobré, že vo svete nemôže byť mier, ako veríte tomu, že proste všetko sa musí vyriešiť vojnou, násilím, ako veríte tomu, že napríklad UNICEF je úžasná organizácia, ktorá pomáha deťom, ako veríte tomu, že ja neviem, McDonald's je úplne coolový, super, tak v podstate vtedy by ste jednoducho sa mali nad tým zamyslieť a mali by ste dať tomu sebarozvoju šancu, pretože ten sebarozvoj vám ukáže, ako naozaj tento svet vyzerá, aká naozaj tento svet je ilúzia vytvorená myslami celého sveta. Akú obrovskú silu má naše myslenie, ako my myslami dokážeme vytvoriť niečo také strašné v podstate, hej? Ale keď sa na to pozriete z tej dobrej stránky, tak zistíte, že my dokážeme tým pádom, tými myslami aj vytvoriť raj na zemi. Raj na zemi, áno, dobre počujete. Tak, ktorým sa budem zdať možno taká šibnutá alebo niečo, ale predstavte si, keby sme všetci navzájom komunikovali takýmto tónom, keby sme sa všetci navzájom radovali z toho, čo má druhý, čo sa mu podarilo, za jeho vytrvalosť, za jeho proste veci, ktoré si musel odoprieť, hej? Čo by sa stalo, keby sme všetkým ľuďom popriali len to najlepšie a mali pochopenie pre ich správanie. Lebo my nevieme, čo ten človek si prežil. My nevieme, čo ten človek má za sebou, koľkokrát jeho osočovali alebo koľkokrát si ho nevšimali. My vôbec nevieme minulosť toho človeka. A preto aj keď sa správa zle, nemôžeme ho súdiť, lebo nevieme, či sa to vôbec mal niekedy šancu naučiť inak. Lebo sami dobre viete, čo ste sa naučili v detstve a v mladosti, to používate v dospelosti. A to robí každý človek, to není výnimka, ktorá by to nerobila. Iba človek, ktorý je už vedomý a človek, ktorý si je vedomý toho, čo to s ním robí. Čiže preto je sebarozvoj veľmi dôležitý. Zistiť, čo naozaj je v živote dôležité a čo nás naozaj privedie do toho stavu tej nekonečnej lásky, toho nekonečného šťastia,
toho, čo nás proste, to, čo tu proste naozaj má byť, to, čo nás má jednoducho spájať a má nám nechať ten priestor, tú slobodu, tú voľnosť. To je ono, tá láska. K sebe a k všetkým. A o tom je seba rozvoj. Keďže ja som na mojej ceste seba rozvoja už 3 roky a veľmi si želám, aby ľudia na sebe pracovali. Chcela by som vám ešte povedať na záver, čo mne sa doteraz udialo. Ako sa venujem seba rozvoju, zistila som, že dokážem vytvárať kvalitné recepty pre prírodnú liečbu, hej. Zistila som, že vidím synchronicity, zistila som, že keď ja počúvam odkazy od vesmíru, tak sa dejú veci tak, ako majú. Zistila som, že všetko, čo sa mi zlé stalo, teraz potrebujem. A teraz to potrebujem ako sol, lebo vidím, čo vám všetko musím povedať. A vidím presne, kde som urobila chyby, vidím presne, čo ma to naučilo. To je po tretie. Po štvrté. Sebarozvoj vás naučí láske, nekonečnej láske. Tomu nebudete veriť, čo vy v sebe máte za silu. A to má každý človek. Každá duša má tú lásku v sebe. Tú nekonečnú lásku, lebo z tej lásky sme stvorení a tá láska nás drží pri živote. Každého jedného. A veľa ľudí zabudlo na to, čo je láska. Aj keď povedia, áno, viem, veď jasné, veď láska. Ale keby ste sa teraz zamysleli, tak mi povedz naozaj, čo cítiš. Čo je pre teba láska pocitovo? Tak zistite, že väčšina to nebude vedieť ani na to odpovedať. A o tom je tiež seba rozvoj naučiť sa tej láske. Takže v podstate mne sa toto dialo a v podstate aj to, že príjmam také správy, že jednoducho toto rob, toto pôjde dobre, týmto pomôžeš takým ľuďom, týmto pomôžeš hentým ľuďom, týmto pomôžeš týmto ukážeš, že treba spolupracovať, že spolupráca je úplne to najväčší dar, ktorý máme, hej. Takže aj toto, že tieto myšlienky mi začali chodiť a ono, ako ich v podstate dávam do hmoty, tak oni sa aj jednoducho upevňujú a sú v podstate úspešné. To je ďalšia vec. No a keďže ja som taká skôr spirituálne založená a mne išlo celý čas, že ja jednoducho musím niečo robiť pre ľudstvo, musím jednoducho sa snažiť čo najviac ľuďom toto priblížiť, tak som navštívila jednu pani, ktorá opravuje ako keby na DNA úrovni dušičky, opravuje vlákna a také veci. No a potom, ako som ju navštívila, to už bolo, už som sa venovala seba rozvoju dlhšie, len som sa proste neposúvala, ja som stále cítila, že mám niečo veľké urobiť, ale nebola som si istá sama sebou, neverila som si. No a potom sa mi vlastne stalo po tej terapii s ňou, že sa mi spustil cudzí jazyk. Začala som rozprávať iným jazykom. Strašne som sa toho zlákla. Strašne som sa bála, že čo to je pre Boha, veď budú ma pokladať za šibnutú, veď toto, čo je to, ako je možné, že mne to ide a ja rozprávam a ja neviem, čo rozprávam. No proste, keby ste ma videli, ja som bola ako kôpka nešťastia. A potom stále mi chodili informácie z hora, rozprávaj, rozprávaj, veď povedz ta, čo v tom. A už som sa tak rozhovorila potom. No a začala som pátrať, čo je to za jazyk, čo to robí, ako je možné, že vôbec také niečo dokážem. No a našla som Veronku, ktorej za to veľmi ďakujem, ktorá tak rozpráva podobne ako ja, ale nie celkom.
tak mi vysvetlila, že sú to v podstate svetelné kódy, ktoré liečia prírodu, ktoré liečia ľudí, ktoré liečia všetko, čo liečiť potrebujeme, pretože ako sa mení planéta Zem, ako sa mení anima mundi, ako proste sa menia teraz tie energie na celom svete, tak sa meníme aj my. A meníme sa tiež skrz týchto energií. Čiže v podstate začíname vibrovať spolu s vesmírom. No a ja mám dar rozprávať svetelné kódy, rozprávať kódy, ktoré majú ľuďom pomáhať dostať sa do súladu s láskou. Dostať sa do toho svojho srdiečka a robiť veci, o ktorých dušička túži, ktoré naozaj chcú robiť, ktoré tak dlho v sebe dusili a brzdili a nech už konečne vyjdú von a nech už konečne sú šťastní a nech už realizujú to, čo potrebujú realizovať. Čiže ja by som vám chcela na záver tohto, aby ste videli, že čo sa môže stať aj pri ceste seba rozvoja, by som vám chcela niečo povedať touto rečou. Je to niečo, čo už v sebe dlho nosím, pretože toto video už som sa snažila natočiť asi 1000-krát a nejako som to vždy zavrhla, ale už som pri 20. minúte, takže už to dotočím. A chcela by som vám niečo v tej reči odkázať, lebo už mi to chodí veľmi dlho a máte to všetci vedieť. Tak vás poprosím, keď by ste si zavreli teraz oči, aspoň trikrát sa zhlboka nadýchli a vydýchli a tým výdychom sa uvoľňovali. Jednoducho nádych a výdychom sa uvoľňujte celé telo. Nádych a výdychom uvoľňujte celé telo. A teraz by som vám chcela niečo povedať, niečo, čo vám dúfam vyvolá zimu mriavky a niečo, čo vás posilní a dá vám sílu, aby ste sa aj vypustili na tú cestu seba poznania. Moana šonia na hejaka šáta moaka šo. A ja chápem, čo má o maja, ona hova, čo ona okajú. Ja ona šani, hej, a ne hova, čo ona ja má maja, ko hova, čo mi ho. Ona hova, čo má moja, moja, čo ona hova, ja hova, čo ty ho. Ja má ma šami, mena, haj, na, ja hova, hova, ko šani, haj, či. A ja ka šani, hova, kaj, hova, čo mi ho, až ty. Wani oke au shiani wane a waka shoya wataya. Waka mamia wa shiani wakaya wa staya. Yako mani a mi moi oki. Aye ke au chi wataya wa nai. Aya wa yao shamaya na ha sho. Aya ka shiata wataya. Wake na shi. Aka yani. Yeo na hoya na itaya. Wa ya kestei o na hei. Wa ya shona o tei. Lio mi ha sheami a mi keani. No wa ya kana wa sta. Na wa na sheani. Ma ya eti. Ha ya ni ata o tei. Ak sa vám nechce otvoriť oči, neotvárajte. Ostaňte v polohe, akej ste a užívajte si to. Takže toľko k mojim zatiaľ otvoreným darom a dúfam, že na budúce vám už budem môcť porozprávať o ďalšom. Tak sa majte krásne a dúfam, že vás toto video povzbudilo a dúfam, že sa pustíte do práce so sebou
a dúfam, že ľúbiva vám bude na to tým najlepším nástrojom. Majte sa.